sa skláral v rozprávach, však? Len tak trochu. Nehovorila ti niečo, niečo zvláštne, ja neviem, čokoľvek. Bola taká akoby smutná. Hovorila niečo o svadbe? Hej, hovorila o nejakej svadbe. Ja neviem, čo budeme robiť, všetko som pozrel. Všetko som pozrel. Ale ukludni sa, prosím ťa. Čo im je? Jeho dcera zjedla nejaké lieky. Asi kvôli nemu. Niektorí ľudia by asi nemali mať vôbec žiadne deti. Mhm. Klára. Počuť Klára. Ma? Ahoj. Si v poriadku? Trochu ma boli hlava. Hlava? A inak si OK? Áno, určite. Prečo si to spravila? Vieš si predstaviť, ako som sa zlakol? Vieš, ako Adam, som sa Adam, o teba... Adam, pokoj. Prečo si to urobila? Ja neviem. Nevieš? Klára, keď vyzdravieš, musíme sa o niečo... Počúvaj, počúvaj, keď vyzdravieš, tak pôjdeš so mnou vydrať prsteň, už ho mám pripravený. Hm? A môžem ti pomôcť plánovať svadbu? Rebeka. Jasné. Jasné, bez teba by som to nenaplánovala.